Každá správna celebrita má už svoj kolagénový produkt. Ale mal by si vedieť, že existuje viacero spôsobov, ako môžeš podporiť zdravie svojich kĺbov a pokožky aj bez použitia kolagénového doplnku. Tu je postup. Konzumuj živiny, ktoré pomáhajú prírodzenej produkcii kolagénu v tele. A to je vitamín C. Takže citrusy, paprika alebo lesné plody. Konzumuj tiež bielkoviny, pretože tvoje telo rozkladá kolagén z doplnkov na jednotlivé aminokyseliny a odtiaľ si potom syntetizuje vlastný kolagén, pokiaľ ho potrebuje. Jedením bielkovín zaistíš nielen produkciu kolagénu, ale samozrejme aj optimálnu regeneráciu a syntézu svalových bielkovín a tým pádom zlepšenie na tréningu. Bielkoviny znamená ryby, mäso, vajíčka, mliečne výrobky a tak ďalej. Vyhýbaj sa taktiež činnostiam, ktoré poškodzujú kolagén. A to je fajčenie, nadmerný príjem cukru, sladkosti aj mimo času okolo tréningu a nadmerné vystavovanie sa slnku bez ochrany pred slnkom preukázateľne poškodzuje kolagén v našom tele. Aj keď možno nepotrebuješ doplňať kolagén, tak môžeš mať záujem o používanie suplementu a to je v poriadku, ale uisti sa, že si vybral produkt s kvalitnými prísadami testovaný treťou stranou, to znamená doping free. Nechceš si predsa pokaziť kariéru pre blbý kolagén. Pre ďalšie užitočné tipy sleduj tento profil.